Miro sa asi rozbil, takže beháme tam. Daj mi telefon môj, prosím ťa. Jo, zdraví vás Tonie, zdraví vás celé Vututu. Práve sme dorazili na Mariápoš na tréning na tráť, budeme tu celý deň. V posadke z Vututu Obi-Wan, Matis, Roman Kucharek je určite takého typka, ale je tu, snáď nám dačo ukáže. Je tu Vojtu s partiou, takže dneska celý deň sa budeme vypekať tu na trati. Budem sa snažiť natočiť čo najviac vnúka zvonku, nech máte také pekné zábery. Takže ideme poprezovať auta, ideme sa regnúť a vidíme sa už pri šmíkoch asi. Asi nespali všetko. Nie. A jak ich púšťajú? Vy ste tu len jeden raz drift a dva sú oné rally? Áno. A než pôjdu na opäť domov. A koľko? Dve alebo tri skupiny pustia tak jedno? Dve a jeden drift. To si niekam zahrať. No ideme na prvú jazdu s Obi-Wanom. Ako to cítiš? Veľmi dobre, pozitívne naladený. Presunul som sa tu na rovinku, lebo tu na pristene vedia strašne blízko jazdiť, vedia tu ušúchať narazníky, tak dúfam, že Matis a Vojt už nám ukážu také milimetrové prejazdy. Takže rally asi už dojazdili a idú naši. No, takže každú chvíľu vyjde Matis a už je tu na. No tak akože Matis ide poriadne pecky, no za chvíľku tu jeká narazník podľa mňa. Že čo sa stalo, čo sa stalo? Nie, že nemám pasy. Miro sa asi rozbil, takže beháme tam. Hej. Oh shit. Tak niečo sa dosralo teda, no. No som si myslel, že to je krv, ale je to že vraj voda. Takže všetci sú asi safe. Teraz som dostal info, že ak vystrelilo vodu všade po aute, tá ho obárila. Takže preto je sanitky typek, tak dúfame, že to záchranári zrobia a bude sa môcť hýbať.
Daj mi telefon môj, prosím ťa. Pozeraj. Hej. Ježišmaria. Si, koľko dobré video sa, to budeme milión dúfam do piči. Môžem to dať na Vututu? Môžeš. Hej. Matís, no čo? Okomentuj tak, to čo sa stalo. Dobre, čo rozbil? Strihlo asi. Spodný čap strihlo na tom rejtkite. Takto sa vyrovnávajú tyčky, keď nemáš druh. No, auto porobené, opravené, tyčka narovnaná. Ideme teraz tu s pánom Matísom, tak dúfame, že sa už nič nestane. Pošmikáme a budeme všetci zdraví. Čo ti jebe, každú stenu hitol. Inak ja už prijem, vieš, ide auto, kde chcem, vieš, takže... Ja už s ním nejdem. Ty vole, no. 3 steny, 3-krát hitol stenu, kamaráde. To už... Čo je veď, a to je málo. So you wanna be a player, but your wheels ain't flying. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Ja každú stenu som robil. Podľa mňa pohoda. Išli rovno. Ja som dal brzdy, šmyklo a vytrhol som to, tak sme podbočili, že LTD. Juk. Ale ja som videl, že to dobrá jeba bola. A few moments later. Ďalší crash, teraz obývan. Ty si pohodil, ty si na tomto. Tu na typka pretočilo, ale nevadí, sme v pohode. Ste kamoši, nehnevate sa. Nehnevate sa na seba. Kamaráti, to nejak ženy, že sa pohádajú. No tak, máme po tréningu, po driftoch, po celom dni, ja mám dosť, celý som spečený. Chcem sa poďakovať každému z Vututu, čo šmykal. Chcem poďakovať, že rozbili auta, čo si nechce poďakovať. Je to smutné, no. A na budúce bude lepšie, dúfam, že sa vám video páčilo. A dobrú noc a dobré ráno, zajtra.